z celého srdca, žálm 111. Z celého srdca chcem oslavovať Pána. Dobrý a veľký Bože, teším sa, že som opäť pri Tebe. Som rád, že si môžem živo uvedomovať, ako ma miluješ a ako sa mi darúvaš celým srdcom. Veď Ty inak milovať ani nevieš, iba celým srdcom, teda pravou láskou. Evanjelium to vyjadruje slovami: miloval svojich až do krajnosti. Áno, skutočná láska sa dáva celá, alebo nie je skutočnou láskou. Nie divu, že aj nás vedieš k pravej láske. Milovať budeš Pána, svojho Boha, z celého srdca. Nie divu, že sa neuspokojíš s láskou našich úst, ale chceš, aby sme ťa milovali celým srdcom. Ako je to, Pane, so mnou? Som ti blízko alebo ďaleko svojim srdcom? Milujem ťa z celého srdca, z celej sily, z celej mysle a duše? Isté, to môžeš posúdiť iba ty. Pane, v túto chvíľu sa obraciam k Tebe a túžim ťa oslavovať z celého srdca. Chcem to robiť ako prejav mojej viery a zároveň posilnenie mojej viery. Chcem to robiť ako prejav vďačnosti, lebo veľké sú Tvoje diela, ktoré si tak zázračne utvoril. Chcem ťa oslavovať z celého srdca, lebo ťa túžim milovať pravou láskou. Chcem ťa oslavovať celým srdcom a otvárať sa Tvojej prítomnosti a žiť z nej. Chcem ťa prosiť, môj Bože, aby si ma naučil milovať ťa celým srdcom, byť a stávať sa človekom s milujúcim srdcom. Chcem ťa prosiť, aby som bol človekom, ktorému môžu chýbať mnohé veci, len nikdy nedopusť, aby mi chýbala láska k Tebe. Daj, aby som ťa vždy miloval celým srdcom. Viem, že to neznamená byť perfektným, ba ani nie byť bez chyby, lebo takým tu na svete sotva možno byť. Je však i to, že na to, aby som ťa miloval, nemusím byť dokonalý ani bezriešný, veď napokon aj hriešnici môžu mať sväté túžby, inak by sa sotva zmenili. Túžim však, Pane, aby som ťa nikdy neprestal milovať, veď tým, čo milujú Teba, všetko slúži na dobré. Túžim byť a žiť na Tvoju oslavu. Do všetkej svojej činnosti túžim vkladať lásku svojho srdca. Verím, že tam, kde je láska, vždy sa dejú veľké veci a kde lásky niet, nič veľké sa udiať nemôže. Môj Bože, z celého srdca ťa oslavujem a vyznávam radosť i šťastie zo skutočnosti, že Ty si so mnou a ja s Tebou. Daruj mi milosť, tak sa zjednotiť s Tebou, aby som mohol byť živým svedkom Tvojej prítomnosti, aby si mohol druhých milovať cezo mňa. Amen.